Ahojte, zdravím vás. Takže, prečo točím toto video? Mnohí z vás, ktorí nás sledujete alebo počúvate Jána Hudeca, si viete urobiť približnú predstavu o tom, kto sme a aké hodnoty zastávame. Mnohí z vás to možno nevedia, alebo vám to není úplne jasné. Práve preto točím toto video, aby si každý z vás vedel urobiť predstavu o tom, kto sme a kto nie sme. Nechcem hovoriť o biblických učeniach, ktoré sú samozrejmosťou. Ako napríklad, či Ježiš Kristus, Boží syn, či zomrel za naše hriechy, alebo či vstal z mŕtvych. Toto sú samozrejme všetko veci, ktorým veríme, ale teraz im nechcem venovať pozornosť. To, čomu chcem venovať pozornosť, je to, čo dnes rozdeľuje najviac spoločnosť a aj cirkev. Je to vplyv progresivizmu a s ním spojené odmietnutie biblickej morálky. Takže, v prvom rade veríme tomu, že morálne hodnoty pochádzajú od Boha a sú nemenné bez ohľadu na to, v akom období sa ľudstvo nachádza. Veríme tomu, že o tom, či je niečo dobré a zlé, nerozhoduje spoločnosť ani človek. Morálka nepochádza z evolúcie ani z intelektu človeka. Morálka má nadprirodzený pôvod a pochádza od Boha. Teraz by som to rád vysvetlil na pár praktických príkladoch. Veríme tomu, že hriechy ako homosexualita, pornografia alebo manželská nevera sú všetko hriechy, ktoré nesmierne ničia ľudské životy a Boh tieto hriechy nenávidí. To neznamená, že si ale myslíme, že sme lepší ako ľudia, ktorí s týmto majú problém alebo s týmito vecami zápasia. V žiadnom prípade nie sme lepší. Povedzte mi príklad jedného alebo dvoch mužov, ktorí nemali nikdy problém s pornografiou. A to nemyslím len tých, ktorí sú mimo cirkvi, ale tých, ktorí chodia do cirkvi a hovoria si kresťania. My sa hriechu nevysmievame. Hriech berieme vážne, no veríme tomu, že je možné zmeniť sa. Veríme tomu, že aj z homosexuála sa vie stať heterosexuál, že aj z človeka, ktorý je neverný, sa vie stať človek verný a že aj ten, kto je závislý na pornografii, z nej vie byť vyslobodený. Možno si povie, že to je nemožné. Pre teba a pre mňa? Takmer. Ale pre nás nie je Biblia motivačná literatúra. Boh existuje a má silu aj moc nás vyslobodiť. Je to rýchly a ľahký proces? Nie je, ale je skutočný a možný. U nás určite nečakajte dokonalých ľudí. My nie sme dokonalí ľudia, ale máme pred sebou jasné videnie a cieľ. Dokonalosťou je pre nás Ježiš Kristus. On je vzorom, podľa ktorého sa naprávame. Takže, prvou vecou, o ktorej som hovoril, je posudzovanie toho, čo je dobré a čo je zlé. Druhá vec, ktorá súvisí s tou prvou, je rozsudzovanie. Čo tým myslím? Považujeme za správne veci pomenovať a posúdiť podľa biblických hodnôt. To znamená, že považujeme za nepriateľné, aby sa v cirkvi dialo to, čo častokrát môžeme vidieť v súčasnosti v západných alebo amerických zboroch. Pastori žijú v nevere, majú milenky, kresťanskí hudobníci a speváci častokrát žijú v nemanželských zväzkoch a podobne. Schvaľovanie takéhoto správania považujeme v cirkvi za nepriateľné. Môže sa to stať aj u nás? Samozrejme, že áno, ale keď sa niečo takéto stane, považujeme za nutné, aby to bolo správnym spôsobom riešené a posúdené. Každý sa môže rozhodnúť, či chce žiť podľa seba, alebo chce hľadať Boha. Boh nikdy nehľadal dokonalých ľudí. Boh hľadá pokorných ľudí. V súčasnosti sa pomenovanie a posúdenie hriechu stalo veľmi politicky nekorektnou témou. Ale úlohou kresťanov nie je, aby boli politicky korektnými ľuďmi, ale aby to boli ľudia, ktorí stoja za pravdou a za svojimi hodnotami. Teraz by som sa rád prihovoril k tebe, pre koho by možno tento zbor mohol byť miestom hodným navštívenia. A rád by som začal vecou, ktorá sa možno nezvykne v kresťanských kruhoch hovoriť hneď na začiatku, ale je pravdivá. Pravdou je, že ak sa rozhodneš nasledovať Ježiša Krista, tak to neznamená, že tvoj život od toho momentu bude bez problémov. Je pravdou, že mnoho tvojich problémov skončí, pretože Ježiš ťa vyslobodí, to je skutočne pravda. Ale Ježiš nikomu za jeho nasledovanie nesľúbil ľahký a pohodlný život. To, čo Ježiš slúbil tebe aj mne, je možnosť žiť víťazný, zmysluplný život s jasným cieľom. Centrálnou myšlienkou kresťanstva nie je pohodlnosť, ale kríž. Čo to znamená? To znamená, že nasledovanie Ježiša Krista ťa bude niečo stáť. Pre nikoho v Biblii to nebol nikdy ľahký život. Pre všetkých, ktorí sa tak rozhodli, to bol život plný bojov, ale aj víťazstiev. Čo im ponúkol Ježiš? Čo ponúka tebe aj mne? Možnosť zažiť najväčšie dobrodružstvo nášho života. Pozrime sa na to, k čomu nás povolal. Ježiš teba aj mňa povolal k tomu,
aby sme verili pravde, aby sme hovorili pravdu a aby sme žili v pravde. Povoláva nás k tomu, aby sme nikdy nezapreli to, kto sme a čomu veríme. A to bez ohľadu na to, v akých ťažkých okolnostiach sa nachádzame. Čo ti je odmenou za nasledovanie Ježiša? Odmenou ti je večnosť, nájdenie zmyslu života a vlastnej identity. A hlavne, on povedal, že ťa na tej ceste nikdy neopustí, aj keď nie je vždy ľahká. Žijem ja takto? Chcem a snažím sa. Stojí to za to. Nikdy v živote mi nikto neponúkol lepšiu ponuku. Spoznať pravdu a podľa tej pravdy aj žiť. Bez ohľadu na čokoľvek. Môžeš mi povedať, že viacej obdivuješ milionára, ktorý získal obrovský úspech. No pre ten úspech musel zaprieť samého seba a hodnoty, ktorým veril, ako človeka, ktorý možno toho nemal až tak veľa, ale keď stál proti tyranom a klamstvu, tak necúvol, bol verný pravde a svojmu svedomiu. Odmenou mu za to bolo možno odmietnutie, možno väzenie a možno aj smrť. Ale keď sa pozrieme na týchto dvoch mužov, každý z nás vie, ktorý z nich bol hrdina. Každý to vie. Ježiš nikdy necúvol pred tyranmi a nikdy nezaprel svoje hodnoty. Nikdy kvôli nikomu. Mnohí by dnes radi vykreslili Ježiša ako takého infantilného, všetolerujúceho snílka, vzor, ktorý by žiaden normálny muž nikdy nechcel nasledovať. Ale to vec, že Ježiš nebol nemužný slaboch. Ježiš nebol politicky korektný a nebal sa konfliktov. Ježiš bol muž silný a odhodlaný, muž hodný nasledovania. Muž, ktorý zo slabých a neistých mužov urobil mužov rozhodných, odhodlaných a odvážnych. Na tebe a na mne je rozhodnúť sa, kým chceme byť. Môžeme ostať tam, kde sme. Neustále sa sťažovať na to, že za naše problémy môžu ľudia okolo nás, prostredie, kde sme vyrastali, alebo miesto, kde sme sa narodili. A ja som si vedomý toho, že na svete je veľa ľudí, ktorí dostali nesmierne tvrdé a neférové rany od života. No bez ohľadu na to, aké sú okolnosti nášho života, každý z nás, ja aj ty, stojíme pred otázkou, či zoberieme na seba svoj kríž a rozhodneme sa ísť vpred. Ježiš nikdy nikoho neodmietol. Neodmietol mňa, neodmietne ani teba. Za mňa je toto rozhodne život, ktorý stojí za to žiť. Pre teba možno tiež. Rozhodnutie je na tebe. Ahojte.